Control Room je pre nás nielen technologické, ale také organizačné a komunikačné srdce každého veľkého podujatia a každého festivalu. Často sa tam okrem organizátora, okrem našich operátorov, našich bezpečnostných manažérov nachádzajú aj zástupcovia rôznych iných zložiek. Či už sú to dodávatelia ako napríklad SBS-ky alebo zdravotníci, rovnako sú to často aj zástupcovia štátnych inštitúcií, polície, obecnej mestskej polície a rôznych iných zložiek. Je to pre nás miesto, kde vieme v jednom čase mať spoločnú zdieľanú situation awareness, prehľad o tom, čo sa deje na danom festivale, disponujeme tými istými zdrojmi, tými istými informáciami. Ak príde k nejakému zásadnému incidentu, sledujeme tie isté zábery, počúvame tie isté informácie a preto sa vieme lepšie koordinovať a lepšie prijímať konkrétne rozhodnutia na zabezpečenie bezpečnosti daného podujatia. Informácie, ktoré Control Room dostáva, prichádzajú okrem iného zo série bezpečnostných kamier a dronov, či už samostatne lietajúcich alebo tzv. Káblových. To nám pomáha kontrolovať hustotu davu, či už pri príchode v tých najúžších miestach, alebo počas koncertu, keď sa deje čokoľvek, čo by vyžadovalo zásah ktorejkoľvek bezpečnostnej služby. V prípade, že sa niekomu niečo stane uprostred davu, je to práve Control Room a jeho operátori, ktorí majú šancu čo najskôr identifikovať to miesto, navigovať naň zdravotníkov alebo crowd asistentov, tak aby ten zásah bol čo najrýchlejší, aby sme tomu človeku mohli pomôcť tak, že koncert alebo festival, prípadne zhromaždenie môže ďalej pokojne pokračovať.